prišiel, vy ste ma tak dlho volali, čo? Mikuláš. Ale nie, ja už som tu. Miki, čau. Dobrý večer, ahojte. A vy čo čakáte? Čakáte na čerta? Áno. Do Pezinka po dvojročnej pauze zavítal v útorok 6. decembra priamo medzi deti Mikuláš. Ten si spoločne s anielom hlavne pre tie poslušné niečo aj pripravil. Ak poslúchali, tak samé dobré veci. Sladkosti, nejakú maškrtu a hlavne verím nejaké poučenie, že treba poslúchať cez ten rok. No, odkázal by som deťom, aby poslúchali, aby boli dobré, aby sa starali o svoje okolie, aby pomáhali všetkým navzájom a asi tak, no, treba rozdávať radosť okolo seba a byť dobrý. Tak tie dobré deti, ale to je väčšina z nich, všetky deti sú dobré, tak tie dostanú určite nejakú sladkú odmenu, lebo si to zaslúžia a možno, že dostanú aj niečo, aby rozvíjali svoj talent. Menej poslušné deti museli byť pripravené aj na návštevu čerta. Ja, to je otázka. Nič, nech sú ďalej také, aké sú, veď ja mám rád všetkých. A čo potom také deti, ktoré neposlúchajú? Čo dostanú oni? Dostanú cibulu, zemiaky a urobíme spolu cibulačku. Tento rok sa Mikuláš, Aniel a Čert vydali spoločne s pezinskými deťmi zo Zámockého parku na sprievod mestom. Čo sa bojí? Neboj sa ho. Mikuláš, až to je. Tu je Mikuláš, dali ho. Nie je dobre, ste naobliekaní. Dobrý večer. Ahojte. Už je tu. Čert je tu. Dobrý večer. Ahojte. Už tradične skončil sprievod na Radničnom námestí, kde Mikuláša a jeho dvoch pomocníkov privítali deti skutočne srdečne a nahlas. Ahojte! Dobrý večer! Ahojte, kamaráti! Šerus! Čerta musí byť vždy najviac počuť. To však... si tak chcel vyskúšať, že ako na rokovom koncerte, ale nikto nič, no. Sladkosti si však deti museli zaslúžiť a tak Mikulášovi povedali aj nejakú tú básničku. Mikulášku, dobrý stričku, modlím šáči, modlím pičku. Pezinskou mikulášskou tradíciou je rozsvecovanie vianočného strončeka. Tá nechýbala ani tentokrát. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, stromček svieť. Krásne, tak ste to zvládli, ste nám pomohli, my vám veľmi ďakujeme. Po rozsvietení stromčeka už čakali na všetky prítomné deti mikulášske balíčky. Deti sa mohli s Mikulášom, Anielom, Čertom aj odfotiť. Tento rok boli súčasťou Mikuláša aj tvorivé dielne v centre voľného času. Tu si mohli deti vlastnoručne vyrobiť vianočnú pohľadnicu či darčekovú tašku, zažiť virtuálnu realitu alebo sa odfotiť pri zimnej fotostene.